Užijem a počuť! Hrali sme dnes takú pesničku, že gravitácia na začiatku. 13. apríla je Record Store Day a pri tej príležitosti naša hudobná skupina vydáva vinylový singel obsahujúci aj pieseň Gravitácia. Budete si ho kúpiť. Kde? V starej tržnici bude Record Store Day. Bude mať pekný vinyl. A teraz už máme počuť aj tu najlepší zvukár!